Ahoj, ja som Evik, moderná alchymistka a týmto videom by som sa vám chcela predstaviť. Je to prvé z videí, ktoré budem natáčať, pretože by sa nebolo mi zaberať čím ďalej tým viac času, ale natočenie videa je o mnoho jednoduchšie a kratšie. Myslím si, že na prvé video je asi najlepšie začať v mojej knižnici, ktorú by som vám chcela predstaviť. Počítala som, že mám v knižnici 39 kníh, ktoré sú venované buď výrobe mydla alebo kozmetiky, prípadne nejakej teórii ohľadom olejov, esenciálnych olejov a tak ďalej. A rozdielala som si ich tu na 7 kôpok. Najväčšie kôpky sú z výroby mydla. Myslím si, že začnem prvou knihou, ktorú som vám už na blogu predstavovala. Je to kniha Přírodní mydla od Susan Miller-Cavic, ktorá je v mojej knižnici najstaršia a bola vlastne úplne prvá a tá, ktorá ma dostala na túto cestu výroby mydla. Je už trošku zastaralá, myslím si, že je to ale najlepšia, čo sa v tomto jazyku v češtine alebo v slovenčine dá nájsť na trhu. Zastaralá je v tom, že napríklad nehovorí, tak jednak tam nie sú obrázky, čo nemusí vadiť, ale nehovorí o napríklad použití ponorného mixera a všetky recepty má dizajnované na 5,5 kg, čo je dosť veľká dávka. Myslím si, že na domáce použitie stačí dávka z 1 kg olejov. Inak mám v knižnici ďalšiu knižku od tejto autorky, volá sa to The Soap Maker's Companion, sprievodca mydlára. Je to kniha, ktorá je aktualizovaná, už spomína samozrejme použitie mixéra ponorného a z tejto knižky som aj vyrobila viacero receptov, napríklad recept na masážne mydlo s fazulkami Mungo. No a potom postupne pribudali do mojej knižnice ďalšie knihy, pretože ja som taký knižný maniak. Napríklad The Everything Soap Making Book. Potom tu mám Soap Making for Fun and Profit. V tejto knihe napríklad aj vysvetľuje, akým spôsobom potom mydla predávať. Venuje sa si legislatíve, ale je to knižka z USA, takže na Európsku úniu sa veľmi nevzťahuje, ale zase je to zaujímavé popísané, na čo si treba dávať pozor pri predaji, akým spôsobom predávať, akým spôsobom baliť, na čo všetko vlastne treba myslieť. No a potom jedna z kníh, ktoré sú moje najobľúbenejšie a najviac sa k ním vraciam, je to knižka Scientific Soap Making od Kevina Dunna, ktorý v podstate sa snažil vyrobiť knihu, ktorá by bola, povedzme, vedecká pre laikov. Na poli sa mu to podarilo, myslím, aj keď teda s prvou časťou nesúhlasím, to asi preto hovorím na poli. Nesúhlasím v zmysle, že si myslím, že je zbytočná. Ak nechcete mať doma chemické laboratórium a presne tým istým spôsobom reprodukovať experimenty, tak prvú polku môžete preskočiť. V druhej polovici na druhú stranu nájdete veľmi zaujímavé vedecké experimenty, ktoré sa týkajú voľných mastných kyselín v mydle, zmydelňovania, čo sa stane, keď znížite množstvo vody, akým spôsobom a či vôbec to napríklad urýchľuje stopu alebo ovplyvňuje fázu gelu a podobne. Napríklad ďalšie kapitoly sa venujú škaredým oranžovým bodom, čo znamená oxidácii mydla, ako je zabrániť, ktoré sú najlepšie metódy a tak ďalej. Takže Scientific Soap Making od Kevina Dunna je najlepšia vedecká referencia o studenom procese. Kevin Dunn je chemik, takže ja ho považujem za vedeckú knihu. Potom tu mám niekoľko ďalších kníh, ktoré sú obvykle špecializovanejšie. Mám knižku od Anne L. Watson,
ktorá napísala viac. Ja som od nej milk soap making, to znamená výroba mydiel mlieka. V podstate tu popisuje dve metódy. Jedna, ktorú nazýva horúca metóda, prosím vás, nepomýlte si ju s horúcim procesom, tak tá popisuje v podstate použitie sušeného mlieka. A potom je tu metóda studená, ale nie je studený proces, ktorá používa vlastne vychladené tekuté naozajstné mlieko. Popisuje to celkom podrobne, má tu zaujímavé recepty, napríklad recept citrónové mydro pre Dobré ráno, ten je odtiaľ takisto, inšpirovaný touto knižkou. Je to šikovná knižka. Potom tu je knižka Il tuo sapone naturale, ktorú som objavila náhodou v Taliansku, keď som bola na návšteve u kamarátky. A naozaj je to najlepšia kniha o výrobe mydla, ktorú som kedy držala v rukách. Stála ma myslím 23 eur, tu čítam. Keď si kúpite anglickú verziu, oni to vydali v Amerike, tak vás bude stáť okolo, myslím si, že viac ako $100. Pričom tam nie sú farebné fotografie a vraj je ochudobnená o mnohé veci, tá americká verzia. Takže ja som, tá knižka vyzerá ako šalát, pretože som ju skenovala a prekladala Google prehľadačom. Sú tam úplne všetky najnovšie metódy, ktoré existujú, pokrýva výrobu mydla studeným procesom, horúcim procesom, mydlo výrobí v rúre, tekuté mydlo, transparentné mydlo a tak ďalej. No, potom tu mám niekoľko francúzských kníh, Merecet de Savon, tá je skôr ani tak som si ju nekúpila kvôli postupom, ale kvôli receptom, ktorý je naozaj neúrekom. Vidíte, myslím si, že z tejto, práve som ho otvorila na mydle s morskou soľou, podľa ktorého som sa inšpirovala. Ďalšia knižka je Savon naturel. Podobne knihu mám hlavne kvôli receptom, ktorý je takisto veľa. Ďalšiu knižku, ktorú vám ukážem, je The Art of Soap. Je to kniha, ktorá ma sklamala, pretože som čakala podľa nápisu, pod nadpisu by to malo byť 24 unikátnych mydlových príbehov o mydlároch a úžasných techník. Čakala som, že sa dozviem, akým spôsobom môžem vyrobiť toto mydlo, tento vzor. Nestalo sa tak. Knižka je v podstate akási reklama jednotlivých mydlárov. Všimnite si napríklad, na prvej stránke je fotka, na druhej popisuje, ako sa k mydlu dostal a prečo to robí. A ďalšie dve stránky venuje znova v podstate rovnakým mydlám. Sú to stránky, ktoré sú stratené, keby tam tie fotky neboli, mohla by byť knižka o polovicu lacnejšia. A osobne si myslím, že by mala byť distribuovaná ako reklamný leták. Ďalšie z kníh, Natural Soap Making. Mnohé z nich som ešte nestihla všetky prečítať. Soap Makers Workshop, tá popisuje v podstate, oni hovoria o horúcom procese, podľa mňa je to proces studený v rúre. Zaujímavé je, že je k nej CD-čko, takže sú tam aj postupy. Potom mám knižku Melt and Mold Soap Crafting. To je knižka z edície, z ktorej mám ďalšie dve, ktorá popisuje vlastne, akým spôsobom sa vyrábajú mydlá metodou Melt and Power, to znamená roztopiteľnej mydlovej hmoty. Tuto som veľmi neskúšala všetko z nej, lebo sa venujem skôr studenému horúcemu procesu. Ďalšia knižka, ktorá ma posunula do výroby tekutých mydiel, je Liquid Soaps od Catherine Failer. Je trošku komplikovaná, neodporúčam ju úplne začiatočníkom, ja som sa v nej trošku strácala, bola som netrpezlivá a myslím si, že mohla byť napísaná trochu lepšie. Ale keď už máte skúsenosti s mydlami, tak je to dobrá kniha. Ďalšia podobná kniha, v podstate tiež od nej, je výroba transparentného mydla. Takisto na základe nej som vyrobila svoje prvé transparentné mydlo. Potom tu mám taký unikátny kúsok, ako sa vyrába roztopiteľná mydlová hmota od základu. V istom čase som to veľmi študovala. Bohužiaľ,
je to spôsob komerčný, to znamená, je mydlové hmoty, ktoré týmto spôsobom vyrába a prezentuje, neobsahujú prírodné suroviny. Takže jedine pre niekoho, kto by to chcel začať vyrábať neprírodne. No a potom úplne posledná kniha, ktorá je v mojej knižnici, je knižnica Základy a výroby mydla, Basic Soap Making, ktorú som si kúpila jedine kvôli tomu, že má veľké obrázky a môžem takto ukazovať svojim kamarátom, v prípade, keď niekomu vysvetľujem, ako sa robí mydlo, na veľkých obrázkoch postup. Takže tu mám kvôli tomu. A potom je tu ešte jedna knižka. Je to knižka v španielčine. Ja už som si začala potom kúpať knihy v rôznych jazykoch. Kam prídem, tak tam hľadám knihkupectve knihy o výrobe mydla. Táto je v španielčine a popisuje v podstate recepty len z olivového oleja, takže 100% olivový olej. Tým, že už vlastne viem, ako sa mydlá vyrábajú, je to studený proces, tak jednoducho si preložím zložky a ich percentá. Ešte som ju neskúšala, nie recept v nej, ale chystám sa na to. Takže dostali sme sa k knihám s kozmetikou, s receptami a o tom, ako ich vyrobiť. Mám tu 3 kôpky. Prvé dve sa venujú, sú knižky vlastne, ktoré sú o prírodnej kozmetike. Prvá kôpka obsahuje 3 knižky. Sú to 2 knižky české, 1001 prírodných prostředků a Přirozenou cestou ke kráse. A potom posledná knižka, ktorú som dostala od jednej z vás, Prírodná kozmetika, preložená do slovenčiny takisto. No a potom tu mám z rovnakého súdka 4 francúzske knižky. Francúzi sú inak tak trošku maniaci na kozmetiku, takže nájdete naozaj veľmi veľa kníh na túto tému. Zaujímavé bolo, že vlastne napriek tomu, že myslím si, že prvé 2 knižky, ktoré som kedy dostala, alebo teda mala, boli tieto 2. Sice som sa do nich na začiatku pozrela, ale v tej chvíli som sa ešte o kozmetiku a jej výrobu až tak veľmi nezaujímala. A potom, keď som sa k nej zase dostala, tak ma už zaujali veci skôr v zmysle toho, ako vyrobiť naozaj presne také isté, ako sú komerčné z obchodu, v zmysle ich konzistencie, nie tak ani samozrejme toho, že obsahujú minerálne oleje, naopak vyrobiť variantu lepšiu. Ale zaujímali ma vlastne všetky výrobky, hydratačné krémy, krémy proti vráskam, chcela som vedieť, ako vyrobiť zubnú pastu, ako vyrobiť šampón, ako vyrobiť bomby do kúpeľa, vlastne úplne celú škálu týchto výrobkov na pleť a do kúpeľa. A preto som vlastne ako si zháňala hlavne knižky tohoto typu, to znamená, ktoré poskytujú akýsi sofistikovanejší pohľad na výrobu kozmetiky. Nemám nič proti knihám, ktoré sú venované len prírodným variantám, tým, ktoré si môžete vyrobiť v podstate doma, bez toho, aby ste potrebovali špeciálne emulgátory. Na najvyš tam potrebujete včelí vosk, prípadne som videla, myslím, v Přirozenej ceste ke kráse anhydrid lanolín, alebo tam používa potáž, čo som doteraz nezistila, čo konkrétne po tým myslí, lebo to môžu byť 4 rôzne veci. Takže som sa vlastne pídila po knižkách, ktoré sú komplexnejšie. Začala som prvou La Cosméto Naturelle od Laurence du Paquier, ktorá má všetky recepty, ktoré sú emúzie s olivem 1000. Potom som tu mala knižku od Michel Michu Pašlut, takisto s olivem. Tretia kniha, ktorú som si kúpila, bol The Complete Idiot's Guide for Making Natural Beauty Products. Táto ma veľmi zaujala, pretože obsahovala aj popisy napríklad jednotlivých kozmetických dôžiek celkom podrobne. No a hlavne sa mi páčilo, že v podstate je to akýsi prierez všetkých možných druhov kozmetiky.
aj keď teda nevysvetľuje teóriu, prečo sa jednotlivé typy kozmetík, teda typy emulgátor napríklad používajú, čo sa stane v prípade, že niečo nemáte a za čo to máte nahradiť, ale takisto neobsahuje žiadne fotografie. Aj tak sa k nej stále vraciam a je mi zdrojom inšpirácie. No a úplne najradšej asi mám knihy z edície alebo vydavateľstva Vigot. Všimnite si, všetky tie majú podobný formát. Túto knihu určite poznáte, je to knižka Biokozmetika, ktorá bola preložená do češtiny. Je to knižka od Sophie Machetot a Vaniny Guet. Ďalšie dve knižky, táto sa teda venuje takisto podobne ako knihy o prírodnej kozmetike, ale trošku sofistikovanejším spôsobom. No a potom ďalšie dve knihy od Sophie Machetot, Se maquiller au naturel, to znamená prírodné ličidlá. Naozaj tam nájdete recepty na úplne všetko. Od rúžu na pery, cez podkladový make-up, púder, riasenka, ceruska na oči, ceruska na pery, očné tiene a tak ďalej. Takže je to veľmi pekná kniha. Snaží sa to robiť štýlom prírodnej kozmetiky a darí sa jej to. Sú tam dokonca aj návody, ako miešať jednotlivé farby. No a potom je tu knižka, ktorá ma najviac pobavila, volá sa Belle Bio et Gourmand, to znamená krásna bio a gurmánka. A v tejto knižke na každej dvojstránke predstavuje jednu zo zložiek prírodnej kozmetiky, v zmysle napríklad agave sirup, prípadne tam má tymián, zelená menta a tak ďalej. No a používa z nej buď hydrolát, alebo ak je to olej, tak ten olej samotný, alebo esenciálny olej. A na stránke, takže na jednej stránke vždy popíše, o čom sú, a na druhej stránke vždy uvádza dva recepty. Prvý je o kozmetike a druhý je recept do kuchyne. Takže v podstate môžete robiť aj recept, ktorým vyživíte pleť, aj recept, ktorým vyživíte seba. Tak, toto sú knižky, ktoré mám doma, ktorým sa stále vraciam. Sú to knižky o prírodnej kozmetike, aj o menej prírodnej kozmetike, ale stále v porovnaní s tým, čo sa kupuje bežne v komerčných obchodoch, tak sa to nedá porovnať. Je to samozrejme lepšie. Paradoxne sa teraz vraciam po období tých super komplikovaných kníh, receptov a sofistikovaných emulgátorov. Sa teraz vraciam naspäť k jednoduchým knižkám o prírodnej kozmetike. Týmto, ako keby som akýmsi spôsobom spravila oblúk, zistila, ako sa to robí a teraz zasa hľadám ešte prírodnejšie a ešte alternatívnejšie varianty. Takže v tejto chvíli mám napríklad obdobie vyrobiť masív na tvár, odvarov na oplachovanie hlavy, vlasov a tak ďalej. No a potom si myslím, zmením polohu, lebo mi začala brniť noha. No a potom si myslím, že v každej knižnici by mal každý mať, kto sa výrobe kozmetiky venuje, dva druhy kníh, okrem tých kníh s receptami, tak dva ďalšie druhy kníh. Prvý druh knihy je o tom, aký je rozdiel medzi prírodnou kozmetikou a kozmetikou komerčnou. Mám dve knižky na túto tému. Jedna je The Green Beauty od Julie Gabriel. A druhá, to som dostala na Vianoce od maminy, ďakujem, v tvojom druží je olovo, to je slovenská verzia, od Julien Diakonovej. Tieto knižky v podstate diskutujú, čo všetko komerčné produkty obsahujú, v čom je to relatívne zlé, prípadne čo je v poriadku. Treba sa len dávať pozor, v tomto prípade sa často zvykne zjednodušovať. Nie všetky prírodné veci sú dobré, tak ako nie všetky syntetické veci sú zlé na pleť. Takže v prípade, že niekto niečo v nejakej knihe tvrdí, že je zlé, upaľuje čarodejnicu, ja by som odporúčila zistiť si, pozrieť sa, akým výskumom vedeckým má to osoba danú informáciu potvrdenú. Preto mám radšej knižky, v ktorých sú tieto vedecké informácie a zdroje uvedené.
Jednou z nich teda je napríklad tá Green Beauty, tá má dosť vedeckých informácií uvedených. U tej Julien Diaconovej bohužiaľ som vedecké zdroje nenašla, teda ona to cituje rôzne organizácie, knihy, ľudí a tak ďalej, prípadne vyjadrenia oficiálne rôznych regulačných organizácií, ale chýbajú mi tam práve tie vedecké fakty. V zmysle citácií vedeckých prác. V každom prípade je to veľmi zaujímavá kniha. Určite si myslím, že sa hodí mať doma. Len pozor, filtrovala by som informácie všeobecne. Ľahko sa na niečo ukáže a povie, je to hrozné, je to zlé, ale už sa mi častokrát stalo, že pravda bola trošku iná, než sa to tvrdí. Treba si vytvoriť vlastný názor, je to ťažké, pretože musíte zobrať stiaknuť hromadu informácií, musíte robiť veľa vyhľadávania, strávite veľa času hľadaním dôveryhodných zdrojov. Takže ja osobne som sa dostala do stavu, kedy ani jednu informáciu nepreceňujem, ale za to ani jednu informáciu sa snažím nepodceňovať. Takže nech už mi príde informácia akéhokoľvek typu, nepoviem, ale to je blbosť. Aj keď sa mi to zdá akokoľvek neuveriteľné, snažím sa radšej pozrieť. Mnohokrát som prekvapená, koľkokrát vlastne taká informácia, čo sa myslela nepravdepodobná, bola založená na pravde, alebo naopak. No a potom štvrtým druhom kníh, teda, ktoré by ste mali mať určite doma, si myslím, sú knihy, ktoré sú akýmisi encyklopédiami alebo popisujú jednotlivé zložky kozmetiky. Napríklad tu mám knižku o esenciálnych olejoch. Táto je aromatické oleje od Markusa Schirnera. Je to česká knižka, kde je to trošku spirituálne ladené, v zmysle na každej stránke alebo dvojstránke predstavuje jeden esenciálny olej a popisuje jeho účinky na telo a na dušu. Ale je to zaujímavý zdroj informácie. Potom tu mám knižku podobnú, akurát francúzsku. Tá už má, čo ma teší, rozdielne oleje nie podľa ich názvu len, ale môžete vyhľadávať aj podľa účinku, ktorý hľadáte. Ďalej tu mám knižky o výrobe olejov, o výrobe, teraz ju neviem nájsť, mám jednu knižku, ktorá sa venuje len vyslovene rastlinným olejom a ich účinkom. No potom som najnovšie investovala do dvoch kníh, ktoré sa venujú výrobe parfémov domácich a táto knižka Petite Géométrie des Parfums, tu som si kúpila v Paríži na výstave, bola to výstava, a tá popisuje aj trošku chémiu, je to veľmi zaujímavé, vidíte, ukazuje tu rôzne molekuly, akým spôsobom to pôsobí, ako sa vôňa vytvára a dosť som sa tam naučila, alebo hlavne pre toho, čo si vyrába parfémy doma, je to veľmi zaujímavá informácia. No a potom úplne posledná kniha, ktorú vám ukážem, je knižka Le Secret de l'Argile. Tuto v tejto chvíli čítam. Pripravujem príspevok, je to knižka o kozmetických íloch. Je maličká, ale je plná informácií. Bola som veľmi prekvapená, na čo všetko sa kozmetické íly dajú používať. Už som vedela, že existujú rôzne druhy, mám ich doma, ale netušila som, že sa dokonca jedia a že pomáhajú pri rôznych problémoch aj zvnútra. Dokonca som sa s nimi dajú umývať vlasy, vyrobila som z nich nejaké recepty. Všetko teraz pripravujem do jedného príspevku pre vás, tak dúfam, že vás poteší. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a uvidíme sa za chvíľku v mojej kuchyni, alebo skôr v mojom malom laboratóriu, kde vám predstavím jednak nástroje, ktoré používam na výrobu mydla či kozmetiky. No a pochválim sa, čo sa všetko vám môže nazbierať za, myslím, 2 roky kozmetikovania u vás doma ako ingrediencie a rôzne zložky. Do kozmetikovania!